Oprava bola naplánovaná tak, aby čo najmenej obmedzovala dopravu v meste. Práce sa začali posledný septembrový víkend vyfrezovaním 500 metrov dlhého úseku cesty. Začiatkom 40. týždňa dodávateľ urobil výspravky krajníc a prvý oktobrový víkend by mala byť položená súvislá vrstva asfaltu. Som nesmierne rád, že sa podarilo tento rok vysúťažiť. Rozpočtované náklady boli 99 000 eur. Víťaz vysúťažil túto cestu, ktorú bude realizovať v celkových nákladoch v sume 76 680 eur, čo je, myslím si, že značná úspora. 500-metrový úsek komunikácie Hviezdoslavovej ulice nie je jedinou cestou, ktorá potrebuje obnovu. Na zoznam sa dostali aj iné úseky ciest v našom okrese, konkrétne Rástočno, Morovno, Veľká Čavsa, Bojnice, Kemping a Remata. Celkovo kraj na súvislé opravy vozoviek 2. a 3. triedy vyčlenil v tomto roku 3 milióny eur. Verejným obstarávaním sa podarilo ušetriť 500 000 eur. Chceli sme teda zaradiť ďalšie úseky na tento rok medzi súvislé opravy, avšak z dôvodu náročnosti súťaží by sme nestihli realizovať, preto táto suma bude presunutá na budúci kalendárny rok. Pozitívne je tiež, že dochádza k súvislým opravám ciest. Nerobia sa len také rôzne záplaty, rôzne malé úseky, ale v podstate ideme od úsekov o 200 metrov, tak ako teraz vlastne sa ide realizovať Remata v dĺžke až 1,5 kilometra.